Ak rozmýšľate o stavbe kachlovej pece, nechajte sa inšpirovať nádhernou ručnou prácou pána Štefana Mlycha zo Seliec pri Banskej Bystrici. Na škole ste sa teda venovali, to bol odbor reštaurátorstvo? Áno, reštaurovanie sochy a to zahŕňa vlastne reštaurovanie drevenej plastiky a potom rezbárske výtvory, súčasti oltárnej architektúry alebo prípadne nábytok. Väčšinou sa ale venujete akého materiálu? No tak to je proste všetko. Všetko, čo stretneme, okrem servítok a strojových výrobkov, ktoré ako si netreba archivovať, pretože nespĺňajú tú kategóriu pridanej hodnoty ručnej práce a zapojenia duše do tvorby. Lebo tam chýba duša, kde je stroj. Aj starý kameň, kus kameňa, ktorý je ručne osekaný a má tú štruktúru po tom majstrovi, ktorý to sekal, alebo starý obrázok, alebo kniha v koži viazaná. Všetko treba pre tieto, jak hovorí majster N, detiska osprostené zachrániť. 3-4 teraz. Na výrobu kachlíc používame u nás doma hlinu, ktorá je zmesná, je miešaná z točiarskej a kachliarskej ostrenej s mikromletým vápencom a so šamotom. Výroba plátu je ako cesto, no. Poviem vám to a neprezrate to nikomu. Je to celkom ako s cestom. Akurát nechce kysnúť potvora. A nedávam kvásnice, sa priznám. My vyrábame kachlice ručne, nie odlievaním ani strojovo tlačením, pretože majú bohaté motívy, plastické, reliefné teda, a hlboké, čiže tam aj sa požaduje ručný prístup a vytlačenie každého detailu individuálne. Teraz nanášam načrepie, ktoré nám zabezpečuje tú svietivosť. Svetlo prechádza glazúrou, odrazí sa od bielej a vyniesie nám farebnú informáciu do očí. Takže to je tá krása tej zelenej glazúry potom zabezpečená. Výzdoba PC mala prísnu hierarchiu v tých časoch. U vrchu začínali heraldiky, hej? Napríklad erby miest alebo súkromných osôb, občanov. Ako povedzme, mali sme tu v Bystrici chýrečných mešťanov, ktorí mali určite pec, Turzovci. No a potom on mal erb, ktorý bol na čestnom mieste. Pod tým hneď nasledovali cirkevné motívy, ja neviem, Mária, Kristus, ukrižovaný a takéto motívy. Potom boli, pod tým boli nejakí svätí, napríklad u baníkov Barbora. Katarína zvykla byť podľa patrocínia mesta alebo prináleženia k danej profesii gazdu domáceho pána. Boli tu napríklad aj kachlice, ktoré zobrazujú 7 hlavných hriechov. Bolo to v radnici v Bystrici, nájdené vo zásype klemby. A tieto kachlice zobrazujú súlož. Uh-huh. Je to taká svetová rarita. Je to normálny sex na posteli zobrazený v gotickom tvaroslovi. Musím vyhádzať bublinky spod náčrepia. Tie nám môžu urobiť zlú službu. To je len zatiaľ holý plat, ale na tom záleží, aby bol pekný, hladký, pretože všetko, čo tam dáme, už od teraz bude použité proti nám. Jedná sa o záležitosť tých vyšších vrstiev, alebo tí chudobní ľudia nemali také kachle? Okolo 16. 17. storočia začali pece prenikať do všetkých vrstiev a finančne si ľudia už to mohli, aj keď povedzme, že menšie, alebo tehlové, alebo už si začínali to dovoľovať v mestách a na vidiek, tam boli tie dymné a dymné interiéry, tam sa to neskôr dostalo, že na Orave alebo na niektorých horách ešte na samotách fungovali do 19. storočia tie staré interiéry.
Tuto máme kachlový šporák, to je náš vynález. Kachlové šporáky sa začali robiť v 19. storočí a ja som vynašiel gotický. Aj renesančný, jak ste videli. Takže je to v Banskobystrickej dielni robené kachlice zneužité na kachlový šporák. Od takéhoto projektu, ako tuto ukazujem, až po takúto pec, ktorá je tuto postavená, to trvá aj rok. Teraz si všetko pri tej výrobe musí všetko sledovať tú skutočnosť, že otlačiť každý kúsok. Každý jeden. No, nesmieme si tú hlinu pustiť, jak tlačíte na dané miesto. Nesmiete ju pustiť, tú hlinu otlačať, aby ju vytlačalo ďalej. A teraz budeme lepiť rebra. To je vlastne tá časť, ktorá v peci dosadá jedna na druhú a pomáha stavať tú pec. Už od, ja neviem, 19. storočia sa robia také dymovody, ktoré preháňajú dym 4-krát hore dolu pecov. Čiže podelená je na sektory tá pec a vertikálne takto beha dym a odozdáva teplo. Dáme pečiatku a stará kachlica je nová. Tá sa potom poleje glazúrou a keď sa vypáli druhé pálenie, tak potom vychádza takáto glazúra. Toto je zelená glazúra, originál, pôvodná, ktorá sa používala, je to prifarbené meďou, oxidom medí. Tá sa používala celý stredovek ako základná glazúra. Je príjemný odtieň aj na oči, aj do interiéru, lahodí s drevom, s bielou, takže je to klasická gotická kachlica so zelenou glazúrou. Umenie je len jedno. Hej. A už tie, ako sa povie, že cez ktoré okienko pozeráme, tak to vidíme. Že napríklad pozeráme vo vyšších poschodiach, tak je tam sú vysoké majstrovstvá. Pozeráme na tú základnú úroveň, tak tam sú všetci. Tam sú všetci tí, ktorých srdce piští za výrobou niečo tvoriť, tak tvoria.